Na to. Jak myslíš? Jak myslíš? Koľko, by do tých delobúkov nejčo? Budela spraviť voľačo, ne? Tých delobúkov na štadióne, v Žiline. A má toho videu, koko. No jestem, no. Na to ti má byť, mám video, že kúri. Mi dojebal celé video teraz. Ale tabak možno uvedá. Tabak hovorí, ne? Ešte tak rozkážeš. Keď zbraň kolbásy. Preložené gastronomii, ne? Víš, jak to pomenujem. Duchy ako hostina. Jedno. Ja už som čakal, že ešte povalenč vytáhneš. No ja ešte ole. Redkvička. Redkvička. Ty koko, ešte tak ma bolo. Márečka. Vykoráce. Rozbázu z toho neluchá. A orchica. Tu vážne? No, to je